Mi klepú ruce, sorry, nejsom zvyknutý. Ak Peter Sagan vyhrá Tour de France, pozývam vás absolútne všetkých. Dám si slnečné okuliare, trošku mi tu peče na mozog. Takže ešte raz, bang, som Leo, Martin Leo a v telke práve pozeráte na Sagana. Ak Peter Sagan vyhrá Tour de France, spravíme na Kolibe, čo je tá najslavnejšia vilová štvrť na Kolibe v Bratislave. Vzadu sú ateliéry, teraz je tam TV Oj, zavoláme aj TV Oj, zavoláme drony, zavoláme vrtuľníky, zavoláme všetko. Dole sa už oslavuje Sagan. Ak Peter Sagan vyhrá, môže prísť každý fanúšik Petra Sagana. Jediná podmienka je mať Sagan tričko. Dole je bazén a zoženieme aj nejaké ženské. A možno zoženieme aj Petra Sagana. Toto není reklama, toto je Peter Sagan Fever, teda Peter Sagan horúčka, baby.